a zrejme budeme svedkami ukážky hasiacich prác pomocou vysokotlakového zariadenia zásahového vozidla Mercedes-Benz Vario. Zrejme sa dostane aj toho horiaceho vraku, kde budeme vidieť, ako pomocou práškového a hasiaceho prístroja na objekte za pomoci ochranných odievov budú vlastne robiť záchranné práce. Aký krásny deň do piči. 56 Zemianske Kostolany. Takže a už to tu máme, horiace vozidlo a budeme sa pozerať na to, alebo porovnávať účinnosť hasenia vysokého tlaku vody a ručných prenosných práškových hasiacich prístrojov. Nepríjemná situácia, ale vidíte, že aj toto sa stáva a že v takomto prípade sú samozrejme nutné zásahy kvalifikovaných odborníkov, ktorí vedia, aké hmoty čím treba hasiť, aby neurobili ešte viac škody.